Na prednáške minulý týždeň ste mohli počuť o tom, ako rozmýšľa vedec a ako pristupuje k svojej práci. A určite je zrejme, že pri práci používa veľké množstvo rôznych techník, z ktorých mnohé boli vynájdené už dávnejšie, ale používajú sa dodnes. Niektoré z nich sú modernejšie a umožňujú nám v krátkom čase získať veľké množstvo informácií. A dnes sa vám v rámci mojej prednášky pokúsim vysvetliť princípy niektorých metód, ktoré považujem za jedný zo základných molekulárno-genetických techník a v súčasnosti sa o nich aj veľa hovorí. Takže pre zisťovanie dôležitých informácií, či už vo výskume alebo diagnostike ochorení, nás zaujímajú z obsahu bunky tzv. Informačné biomakromolekuly, čiže molekuly, ktoré nesú informáciu o, tak povediac, osude bunky. Je vám známe, že hlavnou nositeľkou genetickej informácie je molekula DNA, ktorá je v procese označovanom ako transkripcia prepísaná do molekuly RNA a následne potom procesom translácie vznikajú bielkoviny, alebo teda proteíny. Molekuly DNA aj RNA sa môžu replikovať. Existujú organizmy alebo vírusy, napríklad aj SARS-CoV-2 vírus je taký, ktoré majú genetickú informáciu uloženú v forme RNA. Molekula RNA môže byť potom procesom, ktorý je označovaný ako reverzná transkripcia, prepísaná do molekuly DNA. O týchto procesoch si ale nebudeme teraz bližšie rozprávať. Hoci vieme zistiť veľa informácií z RNA, z proteínov, a často sú to aj informácie, ktoré z molekuly DNA nevieme zistiť, DNA je hlavnou nositeľkou genetickej informácie a preto sa dnes vo svojej prednáške zameriam na to, ako môžeme analyzovať molekulu DNA a ako zistíme napríklad, kde a aké zmeny v DNA nastali. Viete, že molekula DNA pozostáva z takých opakujúcich sa jednotiek, ktoré označujeme ako nukleotidy. Časť tvorí takáto cukorofosfátová kostra, kde je zvyšok kyseliny fosforičného deoxyribóza a potom sú to dusikaté bázy, ktoré v DNA sú štyroch typov, guanín, cytozín, adenín a tymín a na základe komplementarity sa párujú a vytvárajú takúto dvojzávitnicu DNA. No, poradie jednotlivých nukleotidov označujeme ako sekvencia DNA a v nej je zakódovaná genetická informácia. Teraz by som vám hneď na úvod dala otázku a odpoveď na túto otázku môžete napísať do konverzácie k tomuto meetingu, kde môžete samozrejme dávať aj vaše otázky potom do diskusie. No a moja otázka znie, že myslíte si, že má molekula DNA nejaký náboj? A ak áno, tak aký náboj by mohla mať? No a potom neskôr sa pozrieme, aké odpovede na túto otázku z vašej strany prišli. Takže DNA vieme potom odvodiť sekvenciu RNA, len s tým rozdielom, že tymín je v molekule RNA nahradený uracilom. No a potom na základe trojpísmenkového genetického kódu je ku každej trojici nukleotidov v procese translácie zaradená prisluchajúca aminokyselina a vznikajú proteíny. Ako som spomínala, dnes sa budeme venovať hlavne molekule DNA. No a chceme molekulu DNA skúmať, analyzovať, musíme ju nejako z buniek získať. A tomuto procesu sa hovorí izolácia DNA alebo niekedy aj purifikácia DNA. A vysvetlíme si taký základný princíp izolácie DNA. Keďže DNA sa nachádza vo vnútri buniek, prvým krokom izolácie je rozrušenie buniek. Bunky majú na povrchu plazmatickú membránu a niektoré aj pevnejšiu bunkovú stenu, napríklad rastlinné bunky alebo bunky kvasiniek alebo baktérií. Tieto povrchové štruktúry musíme nejakým spôsobom rozrušiť, akoby predieraviť, aby sme uvoľnili obsah bunky do roztoku do prostredia. Na rozrušenie buniek, ktoré niekedy označujeme aj pojmom líza buniek, sa v princípe používajú tri prístupy, pričom najčastejšie sa všetky tri kombinujú.
bunky môžeme rozrušiť mechanicky, napríklad trením v trecej miske, alebo pretrepávaním s takými malými špeciálnymi sklenenými guličkami, alebo mechanický stres na bunku môže predstavovať ultrazvuk alebo prudké zmeny teploty, ktoré dosiahneme zmrazovaním a rozmrazovaním vzorky. Druhý prístup je enzymatický. Takzvané natrávenie bunkovej steny umožňujú niektoré enzymy izolované z rôznych organizmov. Napríklad enzym zimoliáza je izolovaný z baktérií a štiepi bunkovú stenu kvasiniek. Enzym lizozím je izolovaný zo slín alebo slz a štiepi bunkovú stenu baktérií. Alebo celuláza, ktorá je izolovaná zase z niektorých kvasiniek alebo húb, narúša bunkovú stenu rastliny. Okrem toho, samozrejme, existujú rôzne chemické látky, ktoré narušia integritu bunkového povrchu a z nich sa úplne najčastejšie používajú rôzne detergenty, keďže hlavnú zložku membrány tvoria lipidy. V laboratóriách používame ako detergent napríklad dodecyl sulfát sodný, SDS, alebo Triton X, avšak pri takej domáckejšej izolácii DNA postačí aj akýkoľvek saponát. Nukleová kyselina je v bunke obklopená veľkým množstvom proteínov a rovnako sa v bunke nachádzajú aj lipidy, cukry, polysacharidy a iné látky. Oddelenie DNA od týchto zložiek je ďalším principiálnym krokom izolácie DNA a označuje sa ako extrakcia DNA. Takáto extrakcia je možná vďaka rozdielnym chemickým vlastnostiam jednotlivých molekúl. Na extrakciu sa používajú už spomínané detergenty, ktoré rozrušia zvyšky membrán, vrátanie jadrovej membrány a aj iných lipidových štruktúr. Veľké množstvo proteínov v bunke je možné vyzrážať a oddeliť organickými látkami, ako je zmes fenolu, chloroformu alebo fenolu, chloroformu, izolami, alkoholu, prípadne guanidilným chloridom. Po premiešaní vzorky s fenolom a chloroformom vzorku centrifugujeme v centrifuge. Vytvoria sa nám v vzorke také dve vrstvy, z ktorých tá spodná sa nazýva organická a zostanú tam rozpustené kontaminanty, čiže nechcené zložky ako napríklad lipidy alebo časť proteínov. Medzi nimi je vytvorený taký proteínový prstenec a nad ním je vodná zložka, kde by mala byť rozpustená DNA, najčastejšie aj spolu s RNA. Veľkou prekážkou pri izolácii nukleových kyselín je prítomnosť enzymov nukleáz, ktoré degradujú nukleové kyseliny v bunke. Väčšina nukleáz je lokalizovaná v organelách lizozómoch, ale pri rozrušení bunky sú tieto organely tiež rozbité a vlastne nukleázy sa uvoľňujú do prostredia a predstavujú pre našu izolovanú DNA nebezpečenstvo degradácie. Preto je dôležité potlačiť aktivitu nukleáz a môžeme to dosiahnuť buď pridaním anionových detergentov alebo EDTA, čo je kyselina etylendiamín tetraacetona. Ak získame teda po centrifugáciu DNA rozpustenú v tejto vodnej fáze, túto fázu si odoberieme a potrebujeme následne DNA z tohto roztoku vyzrážať, aby sme ju mohli očistiť a vyizolovať. Na vyzrážanie sa používa čistý alkohol alebo izopropanol, najčastejšie pri nižšej teplote. Pridaním alkoholu sa zmenia vlastnosti nukleovej kyseliny a stáva sa menej rozpustnou vo vode. Vyzražanie môže podporiť alebo zvýšiť aj prídavok monovalentných iónov, takže sa často používa prídavok octanu sodného alebo amónia. Po centrifugácii sa potom vyzražaná DNA usadí na dne skumavky a môžeme ju tam vidieť ako takýto bielý chumáčik. Táto DNA je tam však prítomná veľmi často aj spolu s RNA. Preto musíme tieto nukleové kyseliny navzájom od seba oddeliť. To oddelenie alebo
zbavenie sa molekuly DNA od molekul RNA najčastejšie robíme enzymom, ktorý sa volá ribonukleáza alebo v skratke RNAza a deje sa to pri teplote 37 stupňov. Tým spôsobom degradujeme molekulu RNA a zostane nám neporušená molekula D. Tu však musíme opakovane vyzrážať z roztoku, aby sme sa aj zbavili zvyšnej RNAzy a aby sme zase DNA dostali do tej nerozpustnej časti. To sa zase deje inkubáciou s alkoholom alebo s izopropanolom pri nižšej teplote. Následne musíme poriadne zvyšný alkohol po centrifugácii odstrániť, aby neinhiboval nejaké následné reakcie, ktorých chceme DNA používať. Potom môžeme DNA rozpustiť napríklad vo vode. Keďže izolácia DNA je nevyhnutná k ďalšej analýze, mnoho firiem vyvinulo komerčné súpravy na izoláciu DNA, ktoré označujeme ako kity. A tieto celý postup izolácie zrýchlia a zjednodušia a obídeme aj prácu so zdravým nebezpečnými chemikáliami, ako je fenol a chlorofor. Princíp izolácie je veľmi podobný. Po rozbití alebo líze buniek získame nejaký bunkový extrakt, ktorý nanesieme do zakúpenej kolónky. V tejto kolónke sa nachádza membránka, ktorá má afinitu alebo zachytáva pritiahne tú DNA, aby sa nám nevyplavila. Býva to buď nejaká silika membránka alebo celulózová membránka. DNA zostane teda zachytená na tejto membránke a zvyšok toho roztoku je skontaminovaný, sa nám po centrifugácii vyplaví. Následne DNA môžeme premyť a potom následne rozpustiť vo vode a dostávame izolovanú čistú DNA. Nevýhodou použitia takýchto komerčných súprav je, že nepoznáme presné zloženie jednotlivých roztokov a v prípade, že nám niečo prestane fungovať, tak sa ťažšie hľada príčina, respektíve nejaká modifikácia protokolu. Hoci štruktúra DNA bola odhalená už v roku 1953, prvá izolácia DNA bola uskutočnená už v roku 1869. Švajčiarsky lekár Friedrich Mischer izoloval leukocity z použitých obväzov rán a chcel sa zamerať na izoláciu rôznych proteín. V rámci experimentov ho zaujala prítomnosť istej substancie, ktorá sa vyzrážala pri kyslých podmienkach a v alkalických sa zase rozpustila. Bola to DNA a neskôr potom optimalizoval protokol na izoláciu DNA a to tak, že izoloval najprv bunkové jadrá, aby dostal čo najčistejšiu DNA. Pomenovanie nukleová kyselina zaviedol až neskôr jeho študent Richard Altman. Pri analýze DNA nás veľmi často nezaujíma jej celá sekvencia, celá molekula, ale len nejaká istá časť, napríklad taký úsek študovaného génu. Okrem toho, že nepotrebujeme na nejakú analýzu úplne celú DNA, častokrát sa ten daný úsek nášho záujmu nachádza v tej DNA len v jednej kopii, a preto by sme museli mať obrovské množstvo vstupnej DNA, aby sme ten želaný úsek mali v dostatočnom množstve. Tieto nedostatky pomohla preklenúť, dovolím si tvrdiť, revolučná metóda, ktorá bola na tú dobu naozaj revolučná a do dnešného dňa je takmer každodennou súčasťou práce pri analýze DNA. Ide o už pravdepodobne vám známu polymerázovú reťazovú reakciu, ktorá sa v skratke označuje ako PCR z anglického pojmu Polymerase Chain Reaction. Za jej vynájdením stojí americký vedec Kevin Willis. Na tejto metóde začal pracovať už v roku 1983, ale publikovaná bola až v roku 1985, kedy sa mu aj s jeho spolupracovníkmi podarilo namnožiť ľudský gén pre betagluby. Za obi o PCR mu bola udelená Nobelová cena za chémiu v roku 1993. Vysvetlíme si taký základný princíp PCR reakcie. V prvom rade potrebujeme poznať aspoň čiastočne sekvenciu, čiže písmenkový zápis, kus DNA, ktorý chceme analyzovať alebo množiť. Napríklad
Zoberme si, že chceme namnožiť tento červeným podsvietením kúsok DNA. Keďže poznáme aspoň čiastočne jeho sekvenciu, potrebujeme si dať vyrobiť takéto krátke úseky DNA, ktoré označujeme ako primery, ktoré sú dôležité na to, aby mohla začať syntéza DNA. Tieto krátke úseky si dáme pripraviť na základe sekvencie poradia nukleotidov DNA, ktorú poznáme. PCR reakcia prebieha niekoľkých hlavných krokov. Vstupnými reagenciami alebo vstupnými zložkami reakcie sú teda templátová DNA, čiže DNA, ktorú chceme analyzovať. Potom tie krátke úseky označované ako primery, ktoré sú dôležité na začatie syntézy. Potom nejaký stavebný materiál, ktorý predstavujú voľné nukleóty trifosfáty, ktoré budú zaraďované počas syntézy do reťazca. No a samozrejme nejaká výkonná molekula, čiže nejaký enzym, ktorý bude tú syntézu vykonávať, a to je DNA polymeráza. No, prvým krokom celej tej reakcie je, že potrebujeme vlákna DNA od seba oddeliť, čo sa označuje ako denaturácia DNA a prebieha pri vysokej teplote, obyčajne 94 až 98 stupňov Celzia. Po dosiahnutí tejto vysokej teploty sa vlákno DNA dvojzávitnica oddelí. Pri znižovaní teploty sa nasadnú tieto kratučké úseky, ktoré sme si pripravili na základe sekvencie známej DNA, ktorú chceme namnožiť. Tieto krátke primery sa nasadnú. Ak zvýšime teplotu, ktorá je vyhovujúca pre syntézu DNA, tak dôjde k syntéze DNA od týchto zelených krátkych úsekov. No a tieto tri kroky denaturácie, nasadnutie tých primerov, ktoré sa označujú ako anelácia a syntéza, sa mnohokrát po sebe opakujú, obyčajne okolo 30 krát. Tým dosiahneme to, že jednak sa ten daný želaný úsek ohraničí tými krátkými zelenými primermi a jednak sa mnohonásobne namnoží. Optimálne množstvo tej vstupnej DNA, ktoré dávame do reakcie, čiže toho templátu, býva okolo 1 až 50 nanogramov. PCR metóda je však veľmi citlivá a dokážeme túto reakciu urobiť aj z množstva okolo 15 pikogramov, čo sú približne dve jadrové bunky. Keďže z princípu PCR reakcie vyplýva, že ide o exponenciálnu reakciu, tak ak je vstupné množstvo DNA jedna dvojvláknová molekula, tak po jednom cykle reakcie dostane dve takéto molekuly, po ďalšom 4, po ďalšom 8, potom 16 a tak ďalej. Samozrejme, je to v ideálnych podmienkach, keď predpokladáme, že sa nevyčerpajú tie zložky reakcie a že je enzym na polymeráza na 100% efektívny. Na prevedenie PCR reakcie používame prístroj, ktorý sa nazýva termálny cykler. Cykler preto, lebo cyklicky opakuje zvolený teplotný program 94 stupňov, 55 stupňov, 72 stupňov a tak ďalej. Historicky prvé experimenty s PCR sa robili v nejakom takomto zariadení, ktoré predstavovalo sériu vodných kúpeľov s rôznymi teplotami. A vzorky sa manuálne prekladali po danom čase z jednoho kúpeľa do druhého. Enzymy DNA polymerázy, ktoré sa spočiatku používali, neboli odolné voči vysokej teplote, ktorá je nevyhnutná na tú denaturáciu, takže sa pred každým krokom tej syntézy DNA museli nanovo do reakcie pridávať. No a ešte si teda viete predstaviť, že to bolo manuálne aj časovo náročné na obsluhu. Prvý prototyp takého automatického prístroja bol zhotovený už v roku 1986, ale bolo to možné až vtedy, keď sa na účely PCR začala používať termostabilná DNA polymeráza, ktorá bola izolovaná z organizmu Thermus aquaticus a je odolná voči vysokým teplotám. Preto už nebolo treba po každom cykle do reakcie doplňať. Na komerčný trh sa prvý automatický PCR cykler dostal v roku 1988
a v roku 1989 bola termostabilná tak polymeráza vyhlásená časopisom Science za molekulu roka. Design súčasných PCR cyklérov je už samozrejme oveľa modernejší a vyzerá nejako takto alebo podobne. Po uskutočnení PCR reakcie však v skúmavke, ktorú si vyberieme z prístroja, nič nevidíme. Je tam bezfarebný roztok a DNA je rozpustená v roztoku a my potrebujeme nejakým spôsobom zistiť, či sa nám želaný úsek podarilo namnožiť a či je to úsek správnej dĺžky a podobne. Na zviditeľnenie, alebo teda vizualizáciu a oddelenie molekúl DNA podľa veľkosti, respektíve ich molekulovej hmotnosti, používame najčastejšie gélovú elektroforezu. Samozrejme, môžeme ju použiť aj na overenie prítomnosti akékoľvek DNA či RNA, nemusí to byť len výsledok PCR reakcie. Hlavným komponentom gélovej elektroforezy je gél, ktorý je vytvorený z polyméru, najčastejšie to býva agarúza, ktorá po rozvarení a stuhnutí vytvorí sieť pôrov. Niekedy sa používa polyakrylamid, ktorý vytvorí sieť s takými menšími pôrami. Takže do stuhnutého a pripraveného gelu s takýmito jamkami nanesieme vzorku DNA. Aby sme vzorku videli už pri nanášaní do gelu a aby sme ju videli aj po analýze, zmiešava sa táto vzorka DNA s farbičkami. No a teraz by som dala chvíľočku pauzu a spýtala by som sa Filipa, ktorý je na druhej strane a vidí vaše odpovede na otázky, či nám prišli nejaké odpovede na otázku, že či má molekula DNA náboj a ak áno, tak aký. Áno, takže odpovede nejaké sa nám tu objavili a síce v zásade sa zhodujú všetci odpovedajúci na tom, že DNA má náboj a že je nabitá záporne. No, ďakujem pekne, super. Takže kto napísal takúto odpoveď, tak má pravdu. Áno, DNA má záporný náboj, ktorý tejto molekule dávajú tie zvyšky kyseliny fosforečné, ktoré tvoria tú cukorfosfátovú kostru. Takže to, že má molekula DNA náboj, je výborná vlastnosť, pretože sa tým pádom dokáže hýbať v elektrickom poli. Takže keď máme takýto gel, do ktorého nanesieme vzorku DNA, zalejme ju roztokom, ktorý vedie elektrický prúd, a teda zapojíme elektrický obvod, tak DNA sa nám bude pohybovať smerom ku kladnej elektróde, čiže k anóde. No a teda, keďže DNA je nanesená v tejto agaróze, alebo v tomto agarózovom geli, tak platí, že molekuly, ktoré sú kratšie alebo majú menšiu molekulovú hmotnosť, tak putujú cez tie pory v tej agaróze rýchlejšie, šikovnejšie a tie, ktoré sú väčšie, tak putujú pomalšie. No a keď po určitom čase tú aparatúru vypneme, môžeme sledovať, kam sa DNA v tom svojom putovaní dostala. A vidíme to teda vďaka tej farbičke, ktorá sa včlení do dvojvlaknovej DNA a keď osvietíme gel svetlom s príslušnou vlnovou dĺžkou, tak môžeme vidieť v geli takéto pásiky, ktoré zodpovedajú jednotlivým fragmentom DNA. Takto nejako vyzerá skutočná fotka gelu, kde sú nanesené nejaké vzorky po PCR reakcii. No aby sme vedeli odhadnúť aj skutočnú veľkosť tých DNA fragmentov, tak do jednej dráhy vypneme na nich niečo, čo označujeme marker molekulovej hmotnosti. Obyčajne si to kúpime a tento roztok obsahuje zmes fragmentov presne stanovenej dĺžky a podľa toho vieme určiť, akú dĺžku má náš PCR produkt. Čiže keď vieme, že tento spodný pásik 100 bázových párov, tento 200, tento 300, tento 400, tak vieme povedať, že áno, náš PCR produkt má to 350 bázových párov. No v súčasnosti sa hlavne v súvislosti s testovaním na COVID-19 hovorí veľmi veľa o PCR testoch a o tzv. RT-PCR. No a
Čo je to tá RT-PCR? Aký je vlastne rozdiel medzi PCR a RT-PCR? Tá skratka RT označuje pojem real time, alebo teda PCR v reálnom čase. O chvíľočku si vysvetlíme, čo to vlastne ten reálny čas je. Hoci predstavuje dosť významnú modifikáciu také klasickej PCR, bola publikovaná už v roku 1992. Hovorili sme si pri tej PCR reakcii, že je to exponenciálna reakcia. A teda jej zodpovedá nejaká exponenciálna funkcia, ktorej priebeh by mohol znázorňovať takýto graf. Čiže počet produktov tej PCR reakcie sa zvyšuje najprv pomalšie, potom nastáva taký prudký nárast. A keďže tá reakcia má svoje limity, dochádza po čase v potrebe reagencií, vrátane aj polymerázy, až napokon sa počet kópií produktu už ďalej nezvyšuje. To označujeme ako tzv. Fáza plateau. No a v závislosti od nastavenia podmienok reakcie, zvyčajne to býva niekedy po nejakom 30. cykle PCR. No a to je väčšinou fáza, kedy analyzujeme výsledok tej klasickej PCR napríklad na agarózovom gene. Čiže prístroj zastaví po 30. cykle, vyberieme vzorky a analyzujeme ich na gene. Čiže už dá sa povedať tak konečnú fázu tej PCR reakcie. No a teraz sa dostaneme k tomu slovičku real time, alebo reálny čas. Rozdiel od klasickej PCR pri RT-PCR sa ten signál vyhodnocuje priebežne. Je to umožnené vďaka použitiu fluorescenčných farmičiek. Tieto majú schopnosť zabudovať sa do dvojvlákna DNA. Vo voľnom stave tá fluorescenčná farbička nesvieti, neemituje svetlo a teda nevieme ju detekovať. Ale ak sa zabuduje do dvojvlákna, tak svieti a vieme ten signál zachytiť. A priebeh RT-PCR je potom veľmi podobný ako pri klasickej PCR. Pri vysokej teplote dochádza k denaturácii vláken, potom tam nasadnú tieto krátke primery, ktoré umožnia začať syntézu. Sú tam voľné nukleotidy, ktoré sú tým stavebným materiálom pri syntéze pre novovznikajúce vlákno. A pritom sa nám zabudováva tá fluorescenčná farbička do DNA. No ako som hovorila, ten reálny čas znamená, že tá reakcia sa vyhodnocuje po každom kole, po každom cykle PCR. Čiže zaznamenáva sa intenzita alebo sila alebo miera toho signálu fluorescenčného po každom jednom cykle PCR. Je asi zrejme, že nebude z tohto dôvodu na to postačovať taký obyčajný termálny cykler, ale taký, ktorý má kameru schopnú zachytávať tento fluorescenčný signál, čiže svetlo tých rôznych vlnových dĺžok. Záznam priebehu PCR potom vidíme ako takúto amplifikačnú krivku, ktorú podobnú, ako ste už videli na predchádzajúcom obrázku. A teda po každom jednom cykle je zaznamenaná tá intenzita, miera tej fluorescencie a vieme si z toho, lebo ten prístroj nám z toho teda urobí takýto záznam. Pri RT-PCR je kľúčová tzv. Hodnota CT, čo je vlastne číslo cyklu, cyklus PCR, v ktorom tá intenzita fluorescencie už presiahne nejakú takú stanovenú nízku hodnotu, ktorá je vyššia ako tá fluorescencia pozadia. Áno, ak máme v prístroji naraz viaceré vzorky, každá z nich môže mať rôznu tú amplifikačnú krivku a teda aj inú hodnotu CT. Zase sa vrátim k tej diagnostike toho SARS-CoV-2 vírusu. Možno ste započuli, ste sledovali médiá, diskutovalo sa o tom, že by sa okrem toho výsledku, či je niekto pozitívny alebo negatívny, mala oznamovať aj hodnotu CT, ktorá hovorí o množstve, čiže to kvantite toho vírusu v tej vzorke alebo množstve toho vstupného materiálu, ktorý analyzuje. Čiže čím je tá hodnota CT vyššia,
Znamená, že tam bolo oveľa menej tej vstupnej vzorky, pretože oveľa dlhšie trvalo, než sa naamplifikovalo, namnožilo také množstvo tej vzorky, že by presiahla tú stanovenú hodnotu prahu. Čiže čím menej mám tej cieľovej DNA v tom vstupnom materiáli, tým neskôr sa stane, že sa namnoží také množstvo, že ten prístroj zaznamená a prekročí tú prahovú hodnotu. Čiže tá real-time PCR sa niekedy označuje ako kvantitatívna PCR, pretože vieme niečo povedať nielen o tom, či tam tá vstupná DNA je alebo nie, či sa nám nejaký signál vytvorí alebo nevytvorí, ale vieme aj povedať niečo o tom, aké množstvo tej vstupnej DNA tam bolo. Čiže zase ešte raz poukážem na to, že klasická PCR vyhodnocuje tú reakciu niekde v tejto fáze, kedy vidíte, že už medzi tými jednotlivými vzorkami už nie sú nejaké výrazné rozdiely a v podstate je to tá konečná fáza tej reakcie, kdežto tá real-time PCR vyhodnocuje tú reakciu priebežne, čiže v tej skoršej fáze vidíme, že tie rozdiely medzi tými jednotlivými vzorkami sú oveľa výraznejšie. Čiže keby sme si to chceli prirovnať nejakému takému príkladu zo života, nazvieme to, povedzme, že by som vám dala za úlohu 10 študentom naučiť sa za mesiac 1000 slovíčok zo španielčiny, bez toho, že by som vedela, koľko kto vie. Prišla by som po mesiaci a zistila by som, áno, že prvý vie 1010 slovíčok, ďalší vie 980, ďalší vie presne 1000, že v princípe ste všetci túto svoju úlohu splnili. Kdežto keby som vás skúšala alebo zisťovala vaše vedomosti každý deň, tak by som zistila, že medzi vami možno na začiatku boli nejaké rozdiely. Niekto už ve 500 slovíčok vedel hneď prvý deň, niekto možno až po 2 týždňoch. Takže tie rozdiely medzi vami by som vedela zistiť, keby som priebežne sledovala, ako po učenie tých slovíčok prebieha. Takže niečo podobné je to aj v tejto tzv. Real-time PCR reakcii. Dobre, takže tak ako sa veľa hovorí v týchto COVID rokoch o PCR, tak sa veľmi veľa hovorí aj o sekvenovaní, čiže o určovaní nejakého poradia nukleotidov DNA. A poznanie presnej sekvencie, čiže poradia nukleotidov v DNA, nie je významné len z hľadiska, čo ja viem, zisťovania nových variantov vírusu, ale tvorí významnú zložku aj diagnostiky mnohých ochorení alebo predispozícií na ochorenia, má veľký význam v kriminalistike alebo je dôležité z hľadiska rôznych evolučných štúdií alebo zisťovania príbuznosti organizmov a samozrejme aj v každodennom výskume. Skúsime si teda vysvetliť, ako je možné odhaliť presnú sekvenciu DNA. Prvé experimenty so sekvenovaním boli uskutočnené na molekulách RNA. Prvou osekvenovanou molekulou bola molekula transferovej RNA pre alanín. A bolo to už v roku 1965. V roku 1977 boli publikované dve najznámejšie sekvenačné metódy. Prvá je označená podľa objaviteľov Maxama a Gilberta, a volá sa Maxam-Gilbertová metóda, alebo ináč aj chemická metóda, lebo do reakcie boli pridávané rôzne chemické zlúčeniny, ktoré modifikovali dusikaté bázy a na základe tejto modifikácie boli potom rôzne štiepené. Nebudeme sa tejto metóde viacej venovať, lebo pomerne rýchlo išla v porovnaní s ďalšou metódou do úzadia. Tou druhou metódou, ktorá bola tiež publikovaná v roku 1977, bola Sangerova metóda, opäť nazvaná podľa jej objaviteľa Frederika Sangera. Tu na okážku je obrázok, ako sa vyhodnocovalo sekvenovanie tých prvých alebo tých začiatkoch používania, ako presne sa to teda historicky robievalo, si nebudeme detailne opisovať, ale vysvetlíme si princíp Sangerovho sekvenovania tak, ako sa to robieva v súčasnosti. Kľúčovou zložkou reakcie
sú tzv. Dideoxynukleotid trifosfáty. Viete, že teda DNA je zložená z nukleotid trifosfátov, z ktorých tá deoxyribóza má na tomto uhlíku, ktorý sa označuje ako trištierouhlík, na tomto uhlíku voľnú OH skupinu. Táto OH skupina je nevyhnutná na to, aby DNA polymeráza mohla pridávať počas syntézy DNA ďalšie nukleotidy. Ďalšie a ďalšie. My vždy potrebujeme túto voľnú OH skupinu. No a ak tam táto voľná OH skupina nie je, označuje sa to ako dideoxynukleotid trifosfát. No a keď sa takýto nukleotid zaradí do reťazca, pretože môže sa, má rovnako na základe komplementarity sa vie zaradiť do reťazca, avšak znamená to, že DNA polymeráza už nevie k nemu pridať ďalší a teda sa tá syntéza, tá reakcia zastaví. Preto niekedy tieto dideoxynukleotidy označujeme ako dideoxyterminátor. No ako celé to sekvenovanie prebieha? Takže máme v sekvenačnej reakcii takéto hlavné zložky. Máme tam ten plátový DNA, čiže to, čo chceme sekvenovať. Potom tam máme tú štvoricu dideoxynukleotid trifosfátov, pričom sa odlišujú od seba tým, že každý je označený inou fluorescenčnou farbičkou. Má na seba naviazanú nejakú fluorescenčnú farbičku a každý iný, aby sme ich videli medzi sebou rozlišiť. Potom tam máme zase nejaký primer, ktorý je dôležitý na to, aby tá DNA polymeráza mohla tú syntézu zahájiť. Potom tam má samozrejme enzym DNA polymerázy, ale máme tam aj tieto klasické nukleotid trifosfáty neznačené, ktoré sú tým stavebným materiálom syntézy. No, po nasadnutí primeru začne teda syntéza DNA. Keď máme vhodne nastavený pomer medzi týmito dideoxynukleotid trifosfátmi a tými klasickými nukleotid trifosfátmi, tak sa stane náhodne sa buď včlení klasický alebo dideoxy podľa toho, aký tam zrovna nasadí. A teda môže sa stať, že na niektorú molekulu DNA nasadí ten dideoxynukleotid trifosfát a syntéza je ukončená, na nejakú inú molekulu, ktorá je v tej reakcii, nasadne klasický a syntéza pokračuje ďalej. Na záver teda dostaneme zmes rôzne dlhých produktov syntézy podľa toho, kedy na danej molekule sa tá syntéza zastavila. Samozrejme, končí to vždy tým nukleotidom, ktorý zrovna bol na základe komplementarity zaradený do vlákna DNA počas syntézy. No a potom prebehne analýza takú špeciálnu prístroj, ktorý je označovaný ako sekvenátor. A princípom tej detekcie je niečo elektroforéza, kedy zase tie fragmenty DNA, ktoré sú najkratšie, putujú najrýchlejšie a v nejakej pozícii sa nachádza detektor, čiže nejaká kamera, ktorá je schopná zachytávať ten fluorescenčný signál a zaznamenávať podľa toho, aký nukleotid zrovna tam bol ten posledný zaradený v reťazci. No a výsledok toho sekvenovania je nejaký takýto záznam, ktorý označujeme ako elektroforektogram a vieme z neho odčítať poradie tých nukleotidov v DNA. Samozrejme, túto analýzu nerobí nikto manuálne, ale celé sa to analýzuje softvérom. No, sekvenovanie prinieslo zo sebou veľké množstvo úspechov a veľmi dôležitých informácií. Prvým osekvenovaným genómom, čiže úplnou genetickou informáciou nejakého organizmu, bola sekvencia bakteriofága PX174, čo urobil Sanger ešte v roku 1977. V roku 1989 začalo sekvenovanie prvého eukaryotického organizmu, čo bola pekárska kvasinka Saccharomyces cerevisiae. Vedúcim projektu bol André Goffo a na tomto projekte spolupracovalo až 74 laboratórií z celého sveta. Sekvenovanie trvalo už 8 rokov.
Samozrejme, najväčšou výzvou v tých časoch bolo zistiť kompletnú sekvenciu ľudského genómu, čiže úplnú genetickú informáciu človeka. Bol to obrovský projekt, ktorý zastrešovala organizácia Human Genome Organization, ale spolupracovali na tomto projekte aj rôzne firmy, čiže súkromný sektor. Projekt odštartoval v roku 1990 a prvé výsledky boli publikované už v roku 2001 a úspešne bol ukončený v roku 2003 s tým, že sa im podarilo poskladať alebo odhaliť sekvenciu asi 99% ľudského genu. Samozrejme, od tých čias technológie neuveriteľne pokročili. Sekvenovanie kedysi trvalo roky, stálo milióny dolárov. Teraz vieme osekvenovať genóm za niekoľko dní za cenu približne 500 dolárov. Samozrejme, za týmto pokrokom stoja hlavne techniky sekvenovania novej generácie. Možno ste o tomto pojme už počuli. Sangerovým sekvenovaním vieme v jednej reakcii osekvenovať približne 1000 nukleotidov, 1000 bázových párov. Preto je časovo veľmi náročné osekvenovať touto metódou celý genom, celú úplnú genetickú informáciu, ktorá má miliardy, milióny alebo miliardy týchto nukleotidov. V súčasnosti sa pri sekvenovaní genomov, čiže tých genetických informácií celých organizmov, ale častokrát aj v diagnostike využívajú metódy sekvenovania druhej generácie, bo z angličtiny Next Generation Sequencing, tú skratku NGS, čo ste možno niekde započuli alebo videli. Tieto technológie prišli na trh niekedy v roku 2005 až 2007, taká najznámejšia je asi Illumina. Ich spoločnou charakteristikou je, že sú založené na princípe počiatočnej syntézy DNA a neskôr teda sa líšia nejakým tým prístupom k tomu, ako tú sekvenciu prečítať. Tie princípy tých metód sú možno trošku komplikovanejšie, takže nebudeme sa tým teraz ich detailnejšie zaoberať. Sekvenovanie je však o mnoho rýchlejšie ako v prípade Sangerovho sekvenovania, pretože využívajú mikro- a nanotechnológie, čím sa jednak minimalizuje množstvo vzorky, ktoré je treba na analýzu, ale zároveň sa umožňuje aj paralelné sekvenovanie, čiže súčasne naraz sekvenujeme veľké množstvo DNA sekvencií v jednom momente. A dáta získané zo sekvenovania je nutné bioinformaticky spracovať, čiže v súčasnosti je ako najväčšou výzvou kvalitné spracovanie a analýza týchto sekvenačných dát. Takže týmto by som moju prednášku ukončila. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa samozrejme na vaše otázky. Ešte predtým by som vám chcela zobraziť aj zdroje obrázkov, ktoré boli použité v prezentácii.